najnovšem vydaniu televizijného magazína, bo zrejme emitovať prílohu o privatizácii lokálneho média u Dimitrovgradu. Hodný ste opatriť i jak robí škola za vahodné ženy u Verbaše. Prikažeme vám i prílohu problému vynošenia šmeca u Ďurďove a tiež i očisteniu bazéna u Ruským Keresture. To ti i drugi aktualni prilogi hodni ste opatriti u televizijnim magazinu na njezelju 21. junija na 20 godina.